Dobrý deň, prajem. Moje meno je Luciana Odancová. Pracujem ako online tlmočníčka. Rada by som vám povedala viac o službe. V októbri sme rozdali zadarmo 19 tabletov do 19 kluboch nepočujúcich po celom Slovensku. K tabletom je možné zaobstarať si aj bezplatný internet od Slovak Telekom na 2 roky. Niektoré kluby ho už majú, niektoré ho ešte len vybavujú. Tešíme sa na to, keď vo všetkých týchto kluboch už budú tablety s internetom a každý člen klubu bude môcť využívať službu online tlmočník. Služba online tlmočník je bezplatná pre všetkých. Rada by som vám povedala, ako sa darí službe. Službu sme spustili 14. septembra. Za 3 mesiace od používania služby máme už viac ako 80 zaregistrovaných klientov. Tí službu pravidelne využívajú a sú so službou spokojní. Aké situácie môžete napríklad riešiť cez našu službu? Môžete napríklad zavolať lekárovi a dohodnúť si s ním stretnutie. Ak máte nejaký problém so službou, v banke, na pošte, u vás doma, cez internet, tak môžete taktiež využiť online tlmočníka. Týchto situácií, v ktorých môžete využiť službu online tlmočník, je naozaj veľa. Ak ste doteraz online tlmočníka nevyužili, vyskúšajte ho, prihláste sa a sami uvidíte, že to je veľmi ľahké. Všetky informácie sú na stránke www.onlinetlmocnik.sk. Viacerí si nám písali, že by ste privítali návštevu online tlmočníka aj vo vašom klube. Aby ste sa dozvedeli viac o tejto službe, spýtali ste sa na otázky a mohli si službu aj vyskúšať. Môžem vás potešiť, v novom roku sa chystáme urobiť aj toto. Postupne by sme radi navštívili kluby nepočujúcich po Slovensku a predstavili službu online tlmočník. Už sa na to veľmi tešíme. Blížia sa sviatky. Aj počas sviatkov môžete využiť službu online tlmočník. Nezabudnite každý pondelok, stredu, piatok od 8 hodiny do rána do 8 hodiny večera. Pekné sviatky vám prajem, pekné Vianoce a Silvestra. Ahojte.